sú aj duely medzi Trenčínom a Košicami. Tam je výsledok 0-7. Slovan Banská Bystrica aktuálne 4-3 a Slovan Liptovský Mikuláš 6-2, ale teraz Samuel Buček strieľa svoj prvý gól v novej sezóne a taktiež si pripisuje aj prvý kanadský bod na svoje konto. Tak Nitra predsa len dokázala zatlačiť a odrazený puk si našiel. Hľadal priestor na prechod pred bránu, Ritim ho nenechal a teraz môžu ísť do protiútoku hostia. Buček v samostatnom nájazde, je to gól! 27 sekúnd stačilo Corgoňom na to, aby rozhodli o svojom dnešnom víťazstve v predĺžení vo vzájomných stretnutiach medzi Liptovským Mikulášom a Nitrou od minuloročného septembra. 33-ročný Rudek Šinca, no pozor, zápas sa naláme, iba 8 sekúnd sme hrali od presného zásahu, ktorý zaznamenal Filip Bajtek a zase raz je Grandy prekonaný. Samuel Buček sa raduje najvýraznejšie, ale možno vidieť, že by tam trošku aj provokoval domácu striedačku. To k derby zápasom tak trošku aj patrí. Samuel Buček oslavuje svoj tretí gól v rámci tejto sezóny. A poďme sa pozrieť, ako to vzniklo celé. 8 sekúnd uplynulo od toho gólu Bajteka, po ten, ktorý zaznamenal Buček. Ďalších 50 ľudí. Zaváhanie v rozohrávke Slovana. Veľká príležitosť, ešte jedna a Nitra otáča, Samuel Buček, jeho backhand. Vďaka svojim kanonierom, najskôr Richim a teraz aj Samuelom Bučekom. Mocha po naskočení zo striedačky robí veľkú chybu a Samuel Buček trestá. Nitra ešte v rámci úvodnej časti hry otáča stav stretnutia. Po góle Jakuba Lacku v 18. minúte sa Samuel Buček presadil krátko predtým, ako bola ohlásená posledná minúta prvej tretiny. Teraz veľmi nešťastný moment pre Miroslava Muchu, ktorý si prišiel puk vyzdvihnúť do obraného pásma, ale tam Okonovo vyhodenie, zbiera Bajtek, ktorý môže ísť dopredu, ponúka sa mu aj Buček. Buček si krásne odstúpil na túto prihrávku, Filip Bajtek mu to pripravil a Samuel Buček posiela Nitru do vedenia 4-2. Vynikajúca súhra, vynikajúce čítanie hry. Buček nešiel pred bránku, zabrzdil absolútne. Navadzovaní Kreknel, Auspel, centár sa to ale musí pretlačiť, je odvaže výborne Buček a Buček môže vystreliť do prázdnej bránky a dáva gól. Samuel Buček zvyšuje na 6-4. Sníva sa. Ktorá dáva hráčom Liptovského Mikuláša dosť času na to, aby sa presunuli do forčeku, ale na útočnej modrej chýba aktuálne zástupca červenom a tak Raško hra zase ďaleko od Ajto Kália. Sukel. No a toto navyše nebolo úplne dobré od hráčov Liptákov. A tak Buček pečatí do prázdnej brány a rozhoduje o tom, že tým HK Nitra dnes Liptovský Mikuláš porazí. Ostatné je to istota, že Nitra dnes doma 3 body získa. Buček už je v útočnej tretine, to je jeho obľúbené miesto a Samo Buček posiela Nitru do vedenia. Dnes je tu ďalšia výzva pre Rysov a Bizar. Spišsko-Novomenskí diváci si pýtajú ešte jeden. Ale musia sa mať na pozore, pretože toto sú nebezpečné situácie. Krásny moment. Nitra opäť vyhráva. Samo Buček si dnes ide svoje. Či už po hokejovej stránke, alebo aj po takej ľudskej hovoril o dobrej partii v národnom týme. No a toto je potvrdenie. Koton. V dobrej pozícii aj Stacha. Teraz vypadol Koton a dáva gól! 3-3. S odvolaným brankárom to 6 Nitrania gólovo vymaňovali. Jackson nabil Kotnovi. Toto bude asi najveľavravnejší obrázok. No Bučeková hokejka sa mi zdala pomerne ďaleko. Ale musia to vziať na seba iní hráči. Toto bola riskantná prihrávka. Koton. Buček. A Slučka sa uťahuje. Buček dáva gól, vyrovnáva na 1-1. A ešte v hre 5 proti 3. To dokáže trafiť a dal gól, proste zobral to na seba. Tam je pravda, že Janov nič nevidel. Že...
zatiaľ veľmi dobrý úvod prvej početnej výhody pre tým Andreja Kmeča. Tam sú Nitrania rozostavení vo vzorci a teraz to možno až príliš chceli šperkovať, ale to ich vôbec nemusí mrzieť, pretože sa vyrovnania dočkávajú kto iný ako Samuel Buček. Na domácej strane to bol skôr sviatočný. Čoslik to ešte posunul ku Greenovi, ktorý dianie vytiaľ do výrazne voľnejšieho priestoru. Krajčovič bol v obrovskej príležitosti tesne pri Ajto Kaliovi, ale neprekonal ho. A na opačnej strane Samuel Buček so svojím prienikom pretlačil to do trenčianskej bránky cez vracajúceho sa Bretta Stepliho. Nitra vyhráva 3-1. Tu ešte raz v bezprostrednej blízkosti obrovská šanca Andreja Krajčoviča. Vynikajúci zákrok Ajto Kalia. Nitra to hrá naozaj veľmi takticky túto presilovú hru. Netlačí sa do zbrklých zakončení, ale pokiaľ vznikne palebná pozícia, tak to rozhodne skúšať chcieť bude. A Samuel Buček strieľa svoj druhý gól v dnešnom zápase. Trpezlivá súhra, Gil to prihral Kotonovi, ten nabil Bučekovi. Gil na Bučeka, Buček dáva gól! Presadzuje sa ostrostrelec s číslom 25. Samuel Buček je pri chuti, je vo forme a opäť skóruje 2-2. Ešte asistencii pridáva aj presný zásah. Pre Samuela Bučeka je to 16. Ostrostrelec Samuel Buček proti Kantorovi. Buček dáva gól! 6. séria našla prvého úspešného strelca, je ním Samuel Buček. Na úrovni, ktorú Andrej Kmeč vyžaduje, to, čo sa Nitre nedarí, je úspešnosť a efektivita. Teraz dokonca Hugo Kováč stratil okejku a gól! Nitra to využíva a znižuje na rozdiel 3 gólov. Samo Buček, kto iný? Ale toto presne Nitra potrebovala. Rýchle prihrávky medzi hráči. Alex Cotton. Cotton a jeho slalom, pás do predbránkového priestoru. Majú tam domáci zastúpenie a to zastúpenie bude znamenať úvodný presný zásah. V dnešnom dueli predtým máka Nitra. Ale veľmi dobrá práca Alexa Cottona. Toho je treba pochváliť. Ten pre Bučeka tento gól, dá sa povedať, spravil. Zaviezol puk. Samo Buček. Samo zavesil nechytateľne. Tak po 3 sériách vyhráva Nitra 2-0. Samo Buček. Parád. Gil sa dostal pred Rapuciho. Dešeno a jeho stečovaná prihrávka na Samuela Bučeka, od ktorého okejky puk zapadol do bránky. Tak dva možno šťastné gólové momenty v podaní Corgoňov. Tie prinášajú vedenie vo zvolenie 2-0. Samuel Buček v 13. minúte už netečoval tú Dešenovú strelu pred tým, ako preťala bránkovú čiaru. A puk bol pri... Dobrá práca Dešenova, ktorý to ešte vypichol na spoluhráča. Luke Green má puk na modrej čiare. Buček to vyskúšal a dáva gól! Samuel Buček, využitá presilová hra nitrianskeho tímu. V 17. minúte dnes Samuel Buček skóroval, alebo aspoň mu bol pripísaný ten gól po súboji s Marcinekom. Zrazené zakončenie a následne tam bol Čederle, ktorý zdanlivo dorážal z tesnej blízkosti ležiaceho Kantora. Potom však prichádza strela Samuela Bučeka a do poslednej minúty 3. tretiny pôjdeme s jednogólovým rozdielom. 6-4, bolo tam množstvo strelby, množstvo dobrých náznakov šancí a nakoniec sa to Nitre podarilo. Dôležité vádzovanie, ktoré získavajú Zvolenčania. Puk ale ostal v ich obranom pásme, odkiaľ to Osol nezvládol odpratať. Kašík šprintuje na striedačku, nastrelenie pred Kantora a Samuel Buček strieľa svoj 4. gól v dnešnom zápase. Nitra vyrovnáva. Tak to je neuveriteľné. Zvolen mohol ten puk poslať do stredného pásma, neviem, ktorý to bol hráč, ale spadol. Následne prišla strela, Buček doráža ten puk do brány a toto je skutočné. Ešte raz tá situácia na modrej čiare, kde si trochu až Zvolenčania zavadzali. Dokonca dvaja sa tam pošvikli. Olson z posledných chvíľ chcel ten puk ešte odprátať za modrú čiaru. Nepôsobia odovzdaným dojmom, snažia sa bojovať. Môže to byť s pribúdajúcimi minútami a pravdepodobne aj gólmi oveľa náročnejšie. No a na ten ďalší sme čakali, no čo možno 5-6 sekúnd. Samo Buček.
Poďakovať sa môže svojmu dvornému Našpiny 5-0 a 6-0. Buček chce dať ďalší. Buček to dáva rovno do šibenice. 7-0. 12-0.